sám, bratu nezabudol som. Tak čekuj memoáre z minulosti a skús pochopiť ľudí zo sídliska. Ľudí bez štipky súdnosti a bez budúcnosti. Pre niekoho znaky neľudskosti, pre niekoho odolnosti voči dobe, kde si zovna musel vedieť uplisty. Byť ojebať, alebo byť ojebaný, väčšina definícia moje druhej mamy medzi panelami. Zdá sa mi to ako včera, stredná škola a hlavy zo sekčová parka 45 a sibírska škola. Niekedy unavený z reality, v hlave lovím spomienky, pokuty, palenky, bitky a domienky. Závis, nenávisť, to sú tie zámienky. Droga chlapci hľadajú oni nádej, pre niekoho stále život, no pre mňa už len spomienky. Niektorí z vás zostali, iní za hranice odišli, lepší život asi hľadali, ďalší hnili. Nás navždy opustili, sami sebe neverili, svoju cestu si zvolili. Práve preto robím dnes veci si presne tak, aby život som žil a bol hrdý na ňa, nelen prežíval bezvýznamný. Ako z okna, keď vyhodíš pak, presne tak, toto nie je žiaden dis ani bis. Ten už von koncom nie, toto len odo mňa, objasnenie veci, nech to vidia a počujú všetci. 2015 rok, neprezliekam podľa toho, čo letí, ako kurva kabaty, ja nie som žiadny kok underground. Jako když k půlnoci do dveře zaklepe nezvalý host, stejně tak na tebe za rohem čeká